Rozhodol som sa, že sa vyprdnem na nejaký čaj. No, idem radšej hneď dovnútra. Obzrieme. Dva zámky. Jak to bolo vymyslené? Zatvorenie. No, kokos. Pán, to nebude bol viečo. Teoreticky toto by bolo dobré. Ešte by sa to mohlo primurovať. To je vrták. To je zatočený. Píla to je tu stále. Len naťahne hen tamto čierne. Madit. Olej. Pôjdem úplne pomalým prieskumom. Pokiaľ človek ide, pozera video, hrozne to rýchlo letí tam. Takže to treba úplne pomaličky kľudne ísť. Úplne ináč vnímajú oči, keď je obraz. A keď je niečo skutočné. Skočka. Zaokolná výbava. A tento krásny zarosený. Toto je to takto. Tu ocelové lanotu. Morí sa mi, že nebolo volakedy. Koľko má metrov ten rebrík? Ukáž sa. Bol som až dole, ale kurva, ak teda mreža tu drží. Lezem tam, ale mobil vypnem. Počkať, vybral som si čelovku. Bez čelovky môžem ísť do ryti.
Rád by som to mal nafilmované, ako ten bol len... Jak sa má človek chytiť? No dobre, zo spodku nafilmujem, keďže mi to nedalo. Tak som si to predsa nezapol. Som nejaké 2 metra od toho kraja. Takže dobre, že je to tu lano. Človek sa môže držať a stáť. Ešte aj filmovať. Tí rebríky majú za sebou už toho hrozne veľa. Ale stále držia. Pohode. Paráda. To lanko je tu úžasne natiahnuté. Niekto sem chodí kopať. Sviečka. Prečo? Aj na konci bola. No tam na konci nepôjdem. Tam len nazrieme. Tam sa ide cez zemky dreva ďalej. Niekde. Už aj neviem, ako to tu je. No to je koniec. Kurva ko... No! Tak toto... No, hen tam som bol. Tam je ešte taká chodbička. A to je všetko. Myslím si, že... Chalani sú už na konci s hľadaním. Vycúvať. Pravou rukou nejdeme hore. Jak sa tu nebudem zdržovať. Lebo. Tri motýly pro popolku. Som aj malé deti. Ten rebrík len vyzerá, že je to nejaké veľmi nebezpečné prúdke, ale keď si človek dáva pozor, tak úplne pohodičke vojde. Aj vyjde. Aj keď je to vlhké. Teraz už len založiť mrežu, jak bola. To si posvietime.
zapch. Presję założył akwarium, no. Dobra, to założył, bo nigdy nie wiem, co sobie może natrepać. Jakiś jaleniec. Jakiś tmy. Założenie jadaj golo. Jeszcze nie ma výčitky svedomia, lebo jak to len to odloží a vysere sa na to. Jaskyňa Melková. Chodbička nie je nejaká extra dlhá. Pavúky sú tu tiež. No ešte by som videl, kde chlipca, len čaj. Dobre ísť, lebo sa bude aj zmrákať za chvíľočku. Jak sú to kamenice? Dolomný dvápenec. Kamarát hovoril, že by to mohol niekto prebrať po ňom a čo vraj, našli takého chalaniska, že ho to rôzne zaujíma, tak ten to prebere po nich. To je sranda. To nedávno to kopali ešte ako mladí chlapi. Už musia hľadať následníkov, ktorí budú pokračovať v ich diele. Niekedy si tak povzdychnem nad tým, jak sme v ňom a jak odídeme. Práve preto, keď mám možnosť, chodím takto. Aj solo. Koľko hrozí. No, toto je jeden z tých príkladov, že idem. No, mal som čas niekedy sa teraz nudiť. Človek si musí dávať pozor. Jak je človek solo, tak tým pádom 4-krát viac. Keď sa ti niečo stane, tak už len človek sa musí spoláhnuť sám na seba, na nikoho iného. A v tomto diere bez signálu, ako väčšinou býva jaskyne bez signálu, ak vlezem tak, kde. A ja nikomu nepoviem, že kde idem, tak. Pán dnes. Ani som nebral, veľ. Ten som sa zobral, že do Čerešňovej. Vedel som nejak časovo, že by som to stíhal aj toto. Mal som sem ísť včera. Kolegne, že vraj, či by som nešiel, ale vyplávala sa na to. No, keď ma niečo predniešie, tak to začnem predniesť nové. Tam. Krásny jeleň. Keby som držal hubu, tak by som ho bol nafilmoval. Čo už? Musím ísť huba ako rajtár. Ja mám vzácny čas na to, aby som len tak niekde rozfrflával, akože čakal piatok, sobotu ešte do obeda, ešte sa niekto uráči, že či má voľný čas alebo či sa mu chce, no jebať ťa. Nie som taký debil, aby som si ja dojebal kvôli niekomu víkend.
mal nekaj solin zaujem, pojde. Na robote som povedal, keby niekto skiel do jaskyni, zoberiem ho. Tam hore by som musel ísť a tam by bolo vidieť. Ale... Není mi to treba. Pekne sa vrátim dole. Jaskyňu som videl. A čo tam majú tí sviečky? Kyslíku je tam dosť. Musím sa opýtať kamaráta, prečo tu tam majú. Čo tam už roky chodí, tak luft sa tam stlačí. To je dobré, dobré vetrná jaskyňa. Není som žiadne pukliny, že by nejaké plyny zo spodu išli. Protože tu majú len také kontrolky. Mali zhruba niečo osvetlené. Ale som si všimol, že tam také... Aj minule tam bola taká tenučka sviečočka. Nebol tam nejaký čaj 12-14 mm. To vyzerá nejaké staršie sviečky. A na konci tej jaskyne, tam, kde som ukazoval tú uličku, ale som prechádzal voľakej cesty dreva až dozadu. Ale tam je to akurát tak na šírku tela. A verím, že by som túto vetrovku tam dneska rozdriapal na dobro. Prišla úplne v újme. Tak tam som sa obchal. Ale nie je tam nič, len puklina akurát na šírku tela. Tam sa nakoniec človek otočí. Tam, na konci tam bola sviečka. Je naspäť. Nie, či to tam má nejaké 4 metre ešte dozadu. A tam to končí. Snažia sa kopať dolu, ale... Ale hneď to len tam natiahli na novo. Nemalo by to mať pokračovanie. Krásny jeleň bol. Taký zvláštny, čierno. Taký... Až... Jak čierne parožieky by mal. A kožuch, jaký by čierny, s takými bledými vlakmi. Zvláštne vyfarbený. Ale... Konáre, pár. Konáre na hrave mal pekné. Konáre, parozie mal celkom pekné. Aj na to, že sa mi zdal celkom malý. No, malý. Nižší od veľkého. Na šťavnicu, jak som išiel do toho. Čo to tam, nejaká tá baňa? Rabenštajn. Vtedy pršalo a idem tou lesnou cestou na aute zrazu na cestu taká ozrúta, také jelenisko, krása. Takže moju strechu by mal asi pod bruchom na aute. Pozrel sa, otočil hlavu s tým parožím na mňa a ladne sa odsnul do lesa. Akože, ha, ty ma to vôbec nerozčuduješ. Pekný bol. Bol asi tak najvyšší, najväčší, čo som v živote videl. Cieľa mi sa na cestách málo kedy stretám. Ani sa nechcem, lebo aj minulý kamarát bol na dušičky, boli Buhrovci. A hovorí, Igor, išiel som nejakých 40, 50, povedal možno. Vybehol jeleň, nezrazil som ho nič, len sa mu šmyklo a padol mi na kaputu. No celý predok ryti. Kapota prevalená. Ten predný spoiler, sranda, že bol pohnutý, ale absolútne nič na ňom bolo prasknuté. Takže ten vydržal. To je paráda. Chladič neviem, či mu niečo urobil. Nepamätám si. Hlavne kapotu. No to všetko, no ale... Hovorím, krásna váha toho jelenia, jak mu to prevalila. Potriasol sa a išiel preč.
Jak by se nic nestalo. Kamarád tvrdal, tak prdelí. Potom som ešte pri hornej si jedného raz stretol. Ten mi tiež vybehol na cestu. Začal tam panikáriť. Silikon. Začal tam panikáriť hrabatými nohami po tom asfalte. Na prázdno. Vyjavený ksicht. Zúfalo. Zúfalo to stočil naspäť. Jak mu preklzovali nohy, to bola sranda. Som išiel, zrazu som videl strom na ceste, reku, koruna, strom na ceste, čo mi šíbe? Pozeral som, že na koruň, na konci koruny je jeleň. No, toto je ten Briežok, toto je jediný stupák, čo tu je. Ináč je cesta celá taká jemná, nie prudká. No normálne sa rád, že som bol tej Melkovej. A hlavne otestoval vám si mobil. Aj tak by som bol trčal doma, ale toto nie je ďaleko. A doma si pozriem tie videá, vlastne, aké sú svetelné podmienky, jak to stačí vysvetľovať hneď to, čo mám, tú aparatúru, jak, z akého uhla mi to berie, jak to zaostruje. To sa trošku zabehávam s tým mobilčekom. Kúpil som ho akože z núdze, lebo chcel som úplne tú najvrchnejšiu verziu mať s tou jednoterovou pamäťou, ale to som si povedal, no nedám ja 1900 eur za oni za mobil. No a hlavne keď je tam ešte USB-Cčko, na USB-Cčko sa v pamäte kľúčiky dajú ľahšie zohnať ako na iPhone. Však toto je iPhone, ale to je tá 15 a on má už USB-Cčko, konektor. Takže ja, keď aj takto natočím kopu veci, budem mať pekne pamäť, plesknem to na to. Kamaráda, no on má hard disk, ten si tam normálne hard disk na Samsunga, no na 23, pripňa, stiahne si dáta do neho. No ja si takto posťahujem dáta, takže nemusím mať potom ani tú veľkú pamäť. A ušetruje sa everička. Nie, že by som bol akomý, ale mne to v podstate takto aj vyhovuje, lebo však 256. Není to nejaká extrémna pamäť, ale mi to stačí. Minimálne na týždeň filmovania to mám. Teraz tam mám okolo 100 giga zaplnené. Niečo je operačný systém, aplikácie. Takže mi to stačí. A nepotrebujem mať akože mobil, nejaké rodinné fotky, videá, nejaké dlhodobo mobile uložené, že keď sa s niekým stretnem a s tým poukazovať, nie mi to zbytočné. Lebo všetko, čo vlastne nafotím a nafilmujem, tak dávam fotky, dávam na Facebook, na stránku a videá dávam na YouTube. Takže úplne zbytočne by som to mal naladované v telefóne. A keď si niekomu s tým niečo ukázať, behnem tam na Facebook alebo na YouTube alebo pošlem odkaz a môže si pozrieť. Podľa toho ja nemusím zaťažovať s veľkou pamäťou. Tak to som dal 1100 eur za ňa. Nie je to ani veľa. Je pravda, že by som si za to kúpil dve moje auta. Keď to tak porovnám, za čo som ho kupoval. Sranda, že toto je taká ihličná tá časť lesa. A liány sú tu také veľké narastené. A zverí strom. Kde sa ošuchovať.
sam ešte diviaka v prírode takto. Kamarádu si veľa razy, ale ja ani raz. Ani maca. Ako netúžim po ňom, chcel by som ho vidieť. Tak, light, ľahko. Tu nejaký divino, alebo kde na mape bola zakreslená, tuto jaskyne, že vraj. Tak tuto som to lozil, prelozil všade, hentam, tam. Kde je to? Nemohol som to nájsť. To som sa vrátil. Ale tuto mi to ukazovalo vtedy. A to je Riannikus. Jen tam. Že už koľko šlapem od tej jaskyne. No, budú zasa videá dlhé. Hodinu 10 minút. Posledné video. 3 dni mi ho nahrávalo. 3 dni. No nechápal som. A išiel som cez výšinu aj... Keď som bol v robote, tak cez mobilné. Teraz sa mi obnovia dáta, ktorá má 500 giga. Dobrú. Ale do toho druhého mobilu, tam si dobijem kartu, ale dobijem si ju. Dám si tam 2 giga dát za 5 eur. Na mesiac to mi bude úplne stačiť. Euro. Nazberám si plechovice za 5 eur a nestratil som nič. No ale na druhej strane za 5 eur je jedno veľké pekné kuriatko. Tak vyvalujem na tom plechu s tou zlatistou kvorčičkou, voňavé šťavonatúčke, ešte som nádielku, keďže veľké plasky, no paráda. Milo som si urobil kuriatko. Kolegyňa mi poradila. Usmasti cibulku. Tak trošku viacej. Aby chtela trošku taký jemný medový nádych, ale tak ozaj jemno. Daj roštek, cesnak, korenie. Ňaťku, všetko ako má byť. Vajíčka. A daj tam tú cibulku. A namiesto pečienky kuracej, lebo tu som dával, som už krapkal na nožikom na doštičke a potom som to tam dal, ale že jej muž dával pečeňovú pašteku, tak som to tam dal. Paráda. Perfektná je tá natierka, bádná dievka. Úplne mi chutila. Ale teraz, keď tak spätne beriem, že jak som bol v tom krase, že jak ja málo som pojedol stravy, lebo všetko som doniesol. Doniesol som si tam čo, šalát, syr, mám 4 vysmažené syry, 3 klobásky, slaninu tam mám doteraz, vajíčka som bral 20, polovičku kuraťa som tam mal ešte, pečeného. A to bolo všetko. Hlavne ráno som si urobil praženičku, slaninku, klobásku, 4 vajca, pol klobáse, slaninu. To boli kalórie. Aj som v podstate cez deň ani nejedol. Večer som si dal oškvarkovú. Toho som, chvála Bohu, aspoň niečo minul. No a čajíky. Musím pôjdem do obchodu si kúpiť cukor aspoň. Kúpiť si kilo cukru alebo dve. Jedno dám do autíčka. Mám tam takú hranatú fľašku, takú pollitrovú. U tej pollitrovej fľašky sa akorát mestí pol kila cukru. Dám dve a to mi veru vystačí na dosť dlhú dobu. Lebo mal som tú fľašku jednu plnú, keď som išiel na východ. A ešte teraz s ňou, s nej
minul posledný cukor. Doma tam hľadám nejaký centimetr na spodu. Takže ani toho cukru som nejak extra neminul. Aj keď som si akože usýpal riadne. Vodu som minul bandasku a pol 10 litrovej, tak nejakých 15 litrov. Som si bol zobrať na prameňoch vo Vidovej. Doplniť, to je kúsok odtadial. Tam je perfektná vodička. A toto som zvedavý. Húči vietor. A som zvedavý, ako to bude počuť zvuky. Na starom telefóne som mal, tuším, alebo na fote, ako tu mám obmedzenie šumu vetra. Potlačí vietor. Akože, sú to obidva iPhony, aj ten starý, aj tento, nový. Ale mali linke sú tam niekde rozdiely. Hlavne keď si dám fotku a že uložiť, je to tam lepšie vyriešené. Však si označí fotku a ide uložiť a nemusí letieť cez riadky, že kde to odoslať. Lebo niekedy ťukneš na to a ono ti to zobere. Ale ťukneš do rohu na tri bodky a vyletí ti ponuka a označí si len tu. To sa mi ľúbi. Nie sú tam nejaké veľa extra veľké rozdiely. A zvláštne, že tuto mám verziu 14, 7 alebo koľko? Alebo 17? Neviem. Alebo 18 dokonca. A na tom novom tam mám ešte menšiu. Takže na tom starom mám väčšiu. Alebo vyaktualizované. Aj tento dám aktualizovať doma. Som zvedavý. Ja to mám automatickú aktualizáciu datum. Sa mi hrozne ľúbilo, keď točili YouTube a mudrovali o technických dátach. Ježišmarja, na čo to tam tárajú? Koho to zaujíma? No, taká trúba som, jak aj oni. Nie, že trúba. Ja som trúba, lebo som mudroval. Robím toto isté. A už tu otrusujem technické údaje. Koho to zaujíma? Ale niekedy sa niekto zaujíma. Akým si to mobilom točil? Akým si to foťánkom fotil? Takže niekedy je dobre vedieť. Jasné, že on nebude vedieť, že akurát hentom videu medzi 1300 videami by akurát je to spomínali. No čo, že to má ako vedieť. Jedine, že by som urobil raz nejaký samostatný test na všetky tie programy, čo sú tam. Jak to vyzerá. No, veru. Môžem urobiť nejaký taký testík telefónu. Musím pekne zapamätať a splniť, lebo ešte som tam niekomu slúbil na YouTube-ku. Alebo na... No, proste, tuším na Facebooku. V jednej debate, že tam doložím staré recepty. Až keď toto niekto počúva a má náhodou ešte po svojej mame alebo po babke nejaké také špecifické recepty, keď niekto chorý má nádchu alebo čo a že si potrebuje sa doma domácimi prostriedkami dať dokopy a máte nejaké také recepty zvláštne, čo sú také netradičné, tak by ste mi to mohli poslať buď do správy, buď na hore dole alebo na Igora a napísať tam ten recept, aký je. Ak budete stieť, tak potom aj zverejním, akože od koho je to. Lebo som tam aj napísal, že keby niekto mal, že tak nech dá, od koho to má, na čo to pomáha. A chcem urobiť takú, taký jeden príspevok, teda na Facebook. Viem, či sa na stránke dá pripnúť príspevok navrch.
jak na Facebooku. A tam dávať tieto recepty. Ľudia by zreagovali, že ja mám takýto a podávali by to tam. Lebo ozaj niekedy človek sa napcháva tými liekmi. Ja som bol tiež voľakedy taký, že na toto liek, na hento, na teplotu, hneď som si dával o paralén a neviem, čo sa nadžigával, jak zdutá krava som bol z toho potom. A jej. Pekné. Igor? Teraz drža hubu.